Blaise Pascal bol francúzsky matematik, fyzik, vynálezca, spisovateľ a filozof. Významne prispel k viacerým oblastiam, najmä k matematike a prírodným vedám, a je známy tým, že spolu s Pierrom de Fermatom vytvoril teóriu pravdepodobnosti. Pascal sa narodil 19. júna 1623 v Clermont-Ferrand vo Francúzsku. Bol synom právnika a miestneho sudcu Etienne Pascala. Blaise už od útleho veku prejavoval výnimočné intelektuálne schopnosti a jeho otec, ktorý rozpoznal jeho talent, sa postaral o jeho vzdelávanie. Vynikal v matematike a fyzike. V matematike boli Pascalove práce v oblasti geometrie a mechaniky kvapalín prelomové. Vynašiel Pascalín, prvú mechanickú kalkulačku, aby pomohol svojmu otcovi pri výpočtoch daní. Jeho práca v geometrii viedla k Pascalovej vete, ktorá sa týka vlastností kužeľových rezov. Vo fyzike uskutočnil experimenty o povahe vákua a atmosférického tlaku. Jeden z jeho významných experimentov sa týkal barometra, čo ho viedlo k potvrdeniu, že vzduch má hmotnosť, čím spochybnil prevládajúci názor, že príroda neznáša vakuum. V neskoršom období života sa Pascal začal venovať filozofii a teológii, najmä po hlbokom duchovnom zážitku v roku 1654. Začal sa zameriavať na vzťah medzi vierou a rozumom. Jeho posmrtne vydané dielo Pensées, to znamená myšlienky, je zbierkou poznámok a esejí, ktoré sa zaoberajú náboženskými a filozofickými témami, z ktorých najznámejší argument známy ako Pascalova stavka, podľa ktorého je viera v Boha racionálnou voľbou vzhľadom na potenciálne nekonečné zisky a konečné straty. Duchovný zážitok Blaisa Pascala z roku 1654 sa často považuje za kľúčový moment v jeho živote, ktorý formoval jeho neskoršie teologické a filozofické spisy. Táto prelomová udalosť sa odohrala v noci 23. novembra 1654 a označuje sa ako jeho noc ohňa. Počas tejto noci mal Pascal hlboký mystický zážitok, ktorý opísal ako intenzívne stretnutie s Bohom. Svoj zážitok opísal v poznámkach napísaných na pergamene, ktoré si zašiel do podšívky svojho kabáta. Tento dokument, známy ako pamätník, zachytáva podstatu jeho duchovného prebudenia. Pascal v memoriáli píše o tom, že pocitil ohromujúci pocit Božej prítomnosti, lásky a hĺbky duchovnej pravdy. Vyjadril pocity pokoja, radosti a istoty ohľadom svojej viery, ktoré ostro kontrastovali s intelektuálnym skepticizmom, ktorý prejavoval na začiatku svojho života. Znamenalo to rozhodujúci obrat od jeho predchádzajúceho vedeckého snaženia k hlbšiemu skúmaniu viery a duchovnosti. Táto skúsenosť významne ovplyvnila Pascalove neskoršie spisy, najmä jeho posmrtné dielo Pensées. Začal sa zaoberať témami týkajúcimi sa viery, rozumu a ľudského života, pričom zdôrazňoval vzťah medzi vierou a srdcom. Pascal tvrdil, že samotný rozum nestačí na pochopenie života a Boha a navrhoval, aby bol pre skutočné pochopenie nevyhnutný osobný vzťah s Bohom. Pascalova stavka, známa koncepcia, ktorú vytvoril, má korene v tomto momente duchovnej jasnosti. Naznačuje, že racionálnou voľbou je veriť v Boha, pretože život vo viere prináša potenciál nekonečných výhod, napríklad večný život. Zatiaľ, čo stavka v prípade neverí, by mohla viesť k značným stratám. Podľa Pascala je človek konečná bytosť uprostred medzi nekonečnom a ničím. Sám časťou univerza nemôže pochopiť nerozlučné spojenie všetkých síl celku. Univerzum, poznávanie, je poznávaním konečného z nekonečného, ktoré možno iba veriť a cítiť ho, nie však už poznať. Preto sa veľké duše, ktoré nadobudli veľké poznatky, prinavracajú späť k nevedomosti, odovzdávajú sa zjaveniu a milosti, mystériu. Náboženská pravda sa zakladá na logike srdca, subjektívnom zážitku mystického dosvedčenia Boha. Pascalové náčrty apológie kresťanstva vydali posmrtne jeho priatelia pod názvom
Penses sur la religion 1669. Penses Blaise Pascala, čo v preklade znamená myšlienky, je zbierka poznámok a esejí, ktoré sa zaoberajú rôznymi témami súvisiacimi s filozofiou, teológiou a ľudským životom. Dielo je napísané fragmentárnym štýlom a je určené pre jeho nedokončenú apológiu kresťanstva. Odráža Pascalovú hlbokú angažovanosť v oblasti spirituality a rozumu. Tu sú niektoré kľúčové témy a myšlienky, ktoré sa nachádzajú v Penses. Viera a rozum. Pascal sa zaoberá vzťahom medzi vierou a rozumom, pričom zdôrazňuje, že rozum je síce cenný, ale nie postačujúci na pochopenie božského. Tvrdí, že autentická viera presahuje racionalitu a je prejavom srdca. Jedným z najznámejších pojmov v Penses je Pascalova stavka. Tvrdí, že veriť v Boha je racionálna voľba, pretože potenciálna odmena, večný život, ďaleko prevyšuje všetky straty, ktoré prináša viera, napríklad život oddanosti Bohu. Pascal ponúka hlboký pohľad na podstatu ľudstva, pričom zdôrazňuje napätie medzi veľkosťou a úbohosťou. Rozoberá boje ľudskej existencie, nevyhnutnosť utrpenia a hľadanie zmyslu. Nekonečné a konečné. Pascal uvažuje o vzťahu medzi nekonečným Bohom a konečným človekom. Naznačuje, že ľudia sa ocitli medzi nimi, túžia po nekonečnom a zároveň zápasia so svojimi obmedzeniami. Pascal kritizuje vtedajšiu racionalistickú filozofiu a varuje, že prílišné spoliehanie sa na rozum môže viesť k zúfalstvu a otrhnutiu od duchovnej skutočnosti. Tvrdí, že skutočné porozumenie zahŕňa pokoru a uznanie vlastných obmedzení. Náboženská skúsenosť. V celom diele Penses Pascal zdôrazňuje význam osobnej náboženskej skúsenosti a dôležitosť srdečného vzťahu s Bohom, pričom ho dáva do protikladu k jednoduchému intelektuálnemu súhlasu s doktrínou. Pascal hovorí o význame Kristovho vtelenia, smrti a zmŕtvychvstania, pričom tvrdí, že Kristus je mostom medzi ľudstvom a Bohom a stelesňuje božskú aj ľudskú prirodzenosť. Celkovo sú Penses hlbokým skúmaním viery, rozumu a zložitosti ľudskej existencie. Odráža Pascalovú intelektuálnu hĺbku a jeho túžbu vyjadriť nevyhnutnosť viery pri pochopení konečných otázok života. Dielo malo vplyv na filozofické aj teologické diskusie a naďalej sa študuje a obdivuje pre svoje bohaté postrehy. Pascal zavádza do filozofie metódu iracionálnej intuície, ktorú nazýva srdcom, alebo niekedy aj inteligenciou, a kladie ju proti rozumu. Túto filozofickú metódu citu nazýva aj duchom jemným, ktorý dokáže poznať vec jedným pohľadom a nie postupom rozumného uvažovania, ktorým sa vyznačuje duch geometrický. Boha nemožno dokazovať. Boha možno jedine cítiť v srdci. Túto teóriu, ktorá vyplynula z jeho náboženského záujmu, generalizuje a citová intuícia sa mu stáva základom všetkého poznania. Každé rozumové uvažovanie sa koniec koncov musí zastaviť pri veciach a pojmoch, ktoré už ďalej nemožno definovať a ktoré nemožno dokázať. Tu nastupuje poznanie priame, ktoré nám poskytuje citová intuícia, z ktorého je poznanie odvodené. Pretože rozumové poznanie je závislé a teda druhotné. Len tam, kde cítime, máme istotu. Tam, kde odvodzujeme, sme plní neistoty. Duchovná skúsenosť Blaisa Pascala hlboko ovplyvnila jeho názory na vieru a rozum a nasmerovala ho k životu zasvetenému teológii a filozofii. Jeho úvahy o tejto skúsenosti stále rezonujú, ovplyvňujú mnohých mysliteľov a prehlbujú diskusiu o vzťahu medzi vierou, vedou a racionalitou. Pascalov vplyv presahuje rámec matematiky a fyziky a zahŕňa aj literatúru a filozofiu, pričom jeho existenciálne úvahy stále rezonujú u moderných čitateľov. Jeho príspevky položili základné myšlienky, ktoré neskôr inšpirovali mysliteľov v rôznych oblastiach. Blaise Pascal zomrel 19. augusta 1662 vo veku 39 rokov a zanechal trvalý odkaz, ktorý dodnes ovplyvňuje vedu,
matematiku a filozofické myslenie. Modlíme sa. Pane Ježišu, daj nech nás životný príbeh Blaisa Pascala inšpiruje k použitiu nášho rozumu a srdca k otvorenosti na osobnú a jedinečnú skúsenosť s Tebou. Nech je rozum v nás v súlade so srdcom. Daj nám prosím milosť pokorného a otvoreného srdca, aby sme mohli spoznať a žiť Tvojou bezpodmienečnou láskou ku všetkým. Amen.